Kryštalizácia je chemicko-mechanická metóda leštenia podlah z prírodného aj syntetického kameňa podľa normy ENORM D2210. Aby ste našli správny postup čistenia alebo leštenia podlah z prírodného alebo umelého kameňa, je potrebné určiť ich obsah vápenca, na tento účel sa vykonáva tzv. Kyslý test, pri ktorom sa na kameň nanesie kvapka kyseliny. Ak sa napení, ide o vápenatý kameň. V praxi sa tento test vykonáva vždy dvakrát, pretože môže dojsť ku kontaminácii vodným kameňom. Ak je podlaha vápenatá a má leštený povrch, môžete použiť tieto metódy čistenia. Kryštalizácia sprejom, kryštalizácia práškom a tzv. Diamantové leštenie. Z metód kryštalizácie sú vylúčené pieskovcové, bridlicové a konglomerátové podložia. Z metódy diamantového leštenia sú vylúčené bridlicové podlahy a konglomerátové podlahy, príslušné postupy čistenia a leštenia, ako aj podrobné informácie o rôznych podlahách z prírodného a umelého kameňa nájdete v príručke Reinigungstechnik. Pri všetkých čistiacich aktivitách sa musia dodržiavať všeobecné bezpečnostné a ochranné opatrenia. V závislosti od prostredia a v prípade, že ide o citlivé povrchy, možno budete potrebovať zakrývací a lepiaci maskovací materiál, rohož na zachytávanie nečistôt, značku nebezpečenstvo pošmyknutia a potrebné osobné ochranné prostriedky, ako sú rukavice, ochranné okuliare a bezpečnostná obuv. Pred začatím akejkoľvek čistiacej aktivity je potrebné skontrolovať povrchy, na ktorých sa bude pracovať, a priľahlé povrchy, či nedošlo k predchádzajúcemu poškodeniu a posúdiť možné poškodenie. Akékoľvek abnormality sa musia zdokumentovať a nahlásiť klientovi, zákazníkovi alebo nadriadenému. Na kryštalizáciu pomocou spreja budete potrebovať kryštalizátor v spreji alebo tekutý s prípravkom na báze kyseliny kremičitej a čistiaci prostriedok na báze alkoholu na oplachovanie. Na odstránenie hrubých nečistôt budete potrebovať prachovku, prípadne vysávač alebo vlhký mop. Na ošetrenie povrchu je potrebné toto vybavenie: podlahový čistič a čistiaci kotúč, bielu podložku a podložku z oceľovej vlny a čistič hrán a rohov s ručnou podložkou. Pri používaní kryštalizačného spreja je potrebné venovať osobitnú pozornosť tomu, aby bola podlaha čistá a suchá. Najskôr je potrebné odstrániť hrubé nečistoty. Medzi čistiaci kotúč a podložku z oceľovej vlny sa umiestni biela podložka, aby sa zabránilo zamotaniu oceľovej vlny na čistiacom kotúči. Kryštalizátor sa nastrieka na podlahu na malých plochách a vyleští sa podložkou z oceľovej vlny, kým sa nedosiahne požadovaná úroveň lesku. Hrany a rohy a podľa potreby aj lištu je potrebné mechanicky vyleštiť čistiacim prostriedkom na hrany a rohy podľa rovnakých krokov. Po vyleštení povrchu odstráňte odreniny z oceľovej vlny vlhkým mopom alebo prachovkou, aby ste zabránili vzniku korózie, teda škvrn hrdze, na podlahe.